Iveta, čau. Čo, jak sa máš? Dobre. Ty čo? Som ťa dlho nevidel. Počúvaj, čo je s tebou? Tak sa taký. Mohol ťa zabiť dneska. Prečo vás chce zabiť? A to len tak. Čo Čo chceš? je s tebou? Ja nemám peniaze, počúvaj. Nemáš? Nemám. Koľko dostávaš dôchodok? Ale čo to ja poplatím? 20 eur platím, čo je tebe? Za byt, elektriku, všetko, nájom. Ty si akýsi múdry. Ako sa mám? Dobre. Dormi, prosím, to nemám vám. Som taká nervózna, nevedem ma takúto hlavu dneska. A koľko chceš? Čo viem? Poď ďalej, poď Ale ďalej. nie, ja tu stojím, čo chce? Už ideš. Nejdem, on nech ide, ja ťa budem počuť, ja sa chcem s tebou rozprávať. A ty čo? Tak trubia, mami. Ty ako, dobre? Dobre. Čo je s tebou, ťa není vidieť 100 rokov? Čo si umrel, alebo čo si? Však keby som umrel, tak som tu není. Ty bývaš v Renčine? Hej, Iveta, Ale čo? boha ja nemám. Čo? 2 eurá mám iba, stačí ti? No, čo mám robiť? No povedz, Áno. čo mám robiť, poviem ďakujem. Dobre. Ty bývaš v Renčine? No, Dobre. no, Ty si ženatý, že už? za chvíľu. Čo si malý? Hľadať ženy. No a však čo budem robiť? Koho si beri, prosím ťa? Kamarátku. Dobrý. No. Však už mám 40 rokov, Iveta. Máš koľko? 40, A ona? 25. Fajn. Idem. Čau. Dobre, ja prídem ty do Trenčína za pohre. Čo mi príde? Prídem za pohre do Trenčína. No, uvidíš, však ja ťa tam uvidím, kde si možno. Áno, No. dobre. A chodíš, Máš, ďakujem. a chodíš do Trenčína? Nie? Čau, nechodím. A to je drahé. Ja sa hrá bola tam v Trenčíne, pekne je to, ale je to drahé, no. 5 kg, všetko je. Hej, hej. Dobre, môj, ďakujem. Čau. Ahoj.